Takže urobili sme si krátku prípravu, to znamená nanosili sme si všetky veci, ktoré teda budeme potrebovať k výkonu tejto jednoduchej a rýchlej činnosti. Odporúčam teda vždycky si veci takýmto spôsobom nachystať a dobre si premyslieť, čo všetko budem k práci potrebovať, aby som v podstate nemusel odbiehať a zháňať nejakým spôsobom veci počas prác, obzvlášť to platí v prípadoch, kde sa teda robí s betónom alebo s inými materiálmi, ktoré teda napríklad aj tvrdnú a už to odbiehanie v podstate nie je niekedy ani celkom reálne. Takže tá samotná príprava pre to hladké urobenie tých vecí je veľmi dôležitá. Takže máme tu v podstate nanosené všetko, čo budeme potrebovať. Samozrejme elektrika, nejaká voda, kýbel na miešanie, miešadlo, VU betón, ktorý použijeme teda na obmurovanie tých palisád a hobly, keľňa, uholník na naznačenie v podstate dĺžky tej palisády na požadovanú výšku a veľká flexka na odpílenie. Takže prípravu máme za sebou a môžeme v podstate spraviť hlavnú časť práce. Tak poďme na to.